Kukuk, čo to tu je? To je kamera. Eli. Tam je tata. Dobré ráno, ahojte. Dnes začína prvý vlog z našej plavby loďou. Nachádzame sa druhý deň v Savone. Včera sme prišli. Práve sme po raňajkách a dnes sa ideme naloďovať na výletnú loď. Costa Cruises, naša loď sa volá Costa Diadema. Zatiaľ, čo sme mali cestu, tak sme z Košic išli autom. My sme si vybrali auto, aby sme sa mohli hocikedy zastaviť, aby tam mala Elenka čo najväčšie pohodlie a aby sme vlastne boli samostatní. A išli, cesta vlastne trvá oficiálne nejakých 14 hodín, my sme išli trošku viac, samozrejme sme mali nejaké prestávky a tak. Ubytovali sme sa vlastne deň vopred v Savone. A aby sme vlastne si ešte mohli oddychnúť a dneska ráno teda ideme. A čo sa týka tých opatrení všetkých, tak my sme si urobili pred odchodom PCR testy a teraz na lodi musíme byť 4 hodiny minimálne pred odjazdom lode tam, aby nám urobili PCR testy. Robia to všetkým z, myslím, z tých iných zón. Myslím, že je žltá. Neviem, nie sme v zelenej zóne ako Slovensko, takže bez ohľadu na to, či ste očkovaní alebo nie, všetkým urobia PCR testy, na ktoré sa čaká 3-4 hodiny. No a podľa výsledku, idete na loď alebo nie. A celkovo tá situácia je teraz na lodi taká, že aj vlastne vo svete, že trošku sa to zmenilo na lodi. Ale to vám poviem, až keď tam budeme a až keď to bude aktuálne, nech vám nezasypem týmito informáciami momentálne, takže my už sme mali kávu, neviem, či počujete, ako Lenka hovorí, že káva. Čiže ideme sa zbaliť a ideme čím skôr na loď, aby sme tam nečakali s viacerými na tie testy, aby nám ich rýchlo urobili. Robia to, myslím, deťom nad 2 roky a Elena tým pádom je z toho vonku. Dobre, nekonečná chodba cipana. Prichádzame do našej kajuty teraz. Oh. Hello. Elenka, si nadšená? Thank you. Niekto tam už je? Tam je Ujo. Hello. Hello. Thank you. Your keys on your bed. Thank then you, you put here one so you can have a light. Thank you. Super. Thank you. Welcome on board. Thank you very much. Kde ty si, Eli, na lodičke? Máme tu pre Lenku postielku. Tu je naša postiel. Máme takéto balkónové dvere ešte s výhľadom na Savonu. Tak. A práve rozmýšľame, že či, daj pozor na Elenku, prosím ťa, že či je to väčšia izba, ako sme mali na minulej plavbe, alebo rovnaká. A tak to vyzerá kúpeľňa na lodi. Áno, treba na ne dávať pozor. Teraz ideme na my bývame na 7. poschodí a ideme na 10. sa najesť. A potom vlastne je stále pred odchodom pre nových nácvik, tak Janko sa smel, že túto vestu budeme musieť dať Lenke nejako, tak uvidíme. No je itinerár plavby, môžeš zobrať, vieš. Itinerár plavby, on takto. Mety! Elenka, jak pekne papá. Naše prvé raňajky na lodi. My sme si zvolili nie bufet, ale takéto sedenie s obsluhou.
A všetky veci, ktoré chceme si dať, sú na telefóne, cvrko. Sú tu aj sladké, aj slané, aj pečiva, ovocie, čumie, cereálie. Vždy si niečo povyberáme. A potom dnes ideme v Marseille na prvý výlet po obede. Double deckerom. Na double decker. Dobrú chuť. Dobrú chuť. Sme po reňajkách na 12. poschodí. Tu je taký detský svet s bazénikmi pre deti. Obrovský detský hrad. Loď. Tu je bežecká dráha. Toto žlté, čo vidíte, ale dá sa tu aj prechádzať. Toto je môj manžel a dieťa v kočíku. No a chcela som ukázať, že sme teraz v prístave a dnes máme naplánovanú túru s takýmto double deckerom po celom Marseille. Presne preto sme si to vybrali, aby sme s Elenkou nemuseli chodiť nejaké ďaleké cesty. Budeme tam sedieť, poriadne sa zababušíme, nakrémujeme a pôjdeme. Pani mamo, kam kráčej tvý kroky? Ideme na raňajky. Dúfam, že aspoň nejakých pár záberov z Marseille sa dalo použiť do takého vlogu. Boli sme totiž na double deckery s Elkou. Bolo to také náročnejšie, nie? Bolo to náročné, bolo to rýchle, veterné. Deck 10. No. Dieči. A dnes museli byť na mori. Lenka, chutí ti? Veľmi však. Aj Elenka, obidve. Tankujete ako o život. Ako máme občasný výhľad. No. Šíre more. Ideme sa napiť. Dnes je tretí deň a sme prišli do Malagy. Po obede máme nejakú exkurziu. Tam už môžete vidieť, ako ľudia idú von z lode. Tu sú autobusy pripravené asi pre nás, keďže exkurzie musia byť riadené. Nemôžete len tak opustiť sami na vlastnú pes loď. Mladá cestovateľka Elena dnes navštíví mesto Malaga. Poviete nám niečo bližšie k tomu? Tatík nám k tomu niečo povie? Môže, tešíme sa na výlet, ale by sme mali ísť opäť niekde stretnúť. Ideme. Lenka, kde si? Marbella teraz. Marbella. Počka mi hovoríte to práve o tom, kde sú záchody. Pekne toto je, veľmi pekne. Však, krásne. Škoda, že sa nemôžeme prejsť, kde chceme. To je... No hej. To je naše. Neboj sa, že ti spadnú pomaranče na hlavu. Ešte sú nezrele. To sú pomaranče, vážne. Elenka, ako sa máš? Anieliček. Najväčší boss. Najväčší boss.
Tak to vyzerá pláž v Marbele. Čo robíte, dievčatá? Plašíte? Áno. Čau, Piccolo. Čau, Piccolo. Vanička? Sme na exkluzii od 7.30 ráno a sranda je, že tu vychádza slnko až o 8.40, takže bola exkluzie tma. Ale inak dobre bolo, ne po španielsky, exkluzia v tme. Overlife, je to zážitok. Nie. Ale sranda. Na inbu si čítať knižky. Alebo do baru. Na nejaký ten drinčik. Práve sme, alebo respektíve priplávame do Lisabonu. Musím povedať, že je to fakt, že veľmi, veľmi pekné mesto. Aj keď je hmla, ale naozaj. Zatiaľ zo všetkých miest, kde sme boli, sa mi to páči najviac. Aspoň ten prvý dojem. Nádherné. Spávame babiku. Už spí? No, je si chudá, že každý deň chodíme okolo 9.00 na exkluziu a že si tak vezme v autobuse náručky a ona tak zaspí. A teraz nechcela zaspať z náručky, aby mohla zaspínkať. Tak momenti zaspala. Neuveriteľné. To aby sme šli na exkluziu.
Čo robíte, dievčatá? Hráme sa. Hráte sa? Hráme sa. Pôjdeme okolo spinkať. A ja pôjdem spinkať. Elenka pôjde. Jaj. My sme celý deň v Lisabone, druhý deň a nemáme žiadny výlet, tak budeme na hodine. Áno. Preto sme prišli do tejto reštaurácie. Ahojte, dnes je predposledný deň našej plavby, práve ideme po shoppingovej oblasti. Je tu milión obchodov na stretnutie, pretože pred každým výletom sa stretneme v špecifickej miestnosti. Teraz ideme do divadla, kde je každý večer nejaký zaujímavý program. No a tu je Eli. No a potom máme organizované zájazdy, dnes sme vo Valencii. A každý deň si tu meriame na takých špeciálnych skéneroch teplotu. To je zaujímavé, ohľadom tých opatrení vlastne, len to je jediné obmedzenie. Potom sa nosia rúška, pokiaľ sa nepije a neje, čo sa tu robí veľmi často. Čo sa týka opatrení, tak je jedno, či ste zaočkovaní alebo nie, keďže sme zo Slovenska a boli sme označení ako riziková krajina. Všimla som si, že tam bolo ešte Nemecko tentokrát, tak sme museli pred tým, ako sme sa dostali na loď, absolvovať PCR test a na lodi nás len raz otestovali antigenom niekedy v strede za jazdu, čisto asi z nejakých bezpečnostných dôvodov. Teraz sa blížime už do baru, kde sedia ľudia, ktorí tiež budú chcieť ísť na nejaký výlet. Tu už čakajú, im potom povedia, že čo a jak.
Práve sa obliekame a dnes ideme skúsiť japonskú reštauráciu. Čo sa týka jedla na koste, tak je to top topov. Viete si tu vybrať buď nejaký obed večeru formou bufetov, alebo ísť do reštaurácie s obsluhou. Áno. Je to na vás, čo si vyberiete, je to v cene. A potom sú tu špeciálne reštaurácie na Costa Diadema. Je tu pizzerka a japonská reštika. Je tu piváreň, vináreň alebo zmrzlina. S kalačikmi. A tam si viete vybrať, ale to už je platená služba. My dneska ideme vyskúšať japonskú reštauráciu. Jedlo tu je naozaj perfektné, tak som zvedavá, aká bude tá japonská kuchyňa. Malo by to byť aj z cooking show. Elenka tu spinka svoj režim, čiže ona nám v polke večera alebo niekedy na začiatku väčšinou zaspinka v kočiku, čo je super a my potom môžeme dojesť bez problémov. A potom vieme chodiť aj po lodi, pozrieť na nejaký večerný program, je tu stále živá hudba, sú tu koncerty, sú tu predstavenia v divadle, je tu nejaké bingo, sú tu quiz show, sú tu, je tu proste mnoho aktivít pre všetkých, čiže to je fajn, že ona nám zaspinka. Tak ideme. Okay, now I'm gonna start cooking. Bing, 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 bing. Oh, Japanese helicopter. Oh, I spin my egg right there, right now. When you go down, when you go down, down. Cause I'm a single leg. I'm a single leg. Oh, oh, oh. Hello. Yeah. Yeah. I believe I can drink your wine. Sorry. Perfect. Greetings. Greetings. Hey, sir. I'm ready. It's a continuous coffee, right? Yeah. One more glass. Don't worry. If you want all together, just try to go. Ready, sir? One, two, three. Yeah. Čo robí zvonka? Dovieme sa pozrieť. Mali by ste nám napísať do komentárach, kto už mal lobstra. My to jeme s Jankom prvýkrát. Prvýkrát jeme homara a maturujeme pri tom. Tak to aj vyzerá. Toto s tým neviem, čo budem robiť. Odpust to celé, s pancierom mám už pokoj. Dobrú chuť, žena moja. Ty teraz rozjímaš, ako pôjdeme tých 14 hodín domov autom. Neviem, čo ja pozerám na Lenku, ktorá sa tu hrá, aby sa jej niečo nestalo, pravdu povediac. Ja som sa jediného, čoho bála, je cesty autom s Elenou. To sme zvládli, uvidíme, ako to bude späť. Tak. Ale celá plavba, ona bola fantastická, všetky výlety zvládla. Všetko bolo úplne super. Ešte ste sa pýtali na výlety, teraz mi to napadlo. Presne kvôli tomu, ako sa veci majú, môžete vyjsť z lode iba, ak si zaplatíte výlet. Majú špeciálny balíček, že za 159 eur, myslím, máte 5 exkurzií, čiže do 5 miest. Ak máte, ja neviem, 7-dňovú plavbu, tak vlastne za tieto peniaze máte na dospelú osobu všetky výlety už v tom. No a nemôžete opustiť vlastne tú skupinu, musíte byť spolu. Čiže to je také momentálne nevýhodné, že nemôžete slobodne chodiť vy sami po meste, kde chcete. A dúfam, že sa vám náš vlog páčil. Bolo to také, chceli sme si hlavne oddychnúť a byť spolu, čiže som robila skôr také zábery rýchle, zaujímavé. Tak dúfam, že sa vám to páčilo, že sme vás možno inšpirovali ísť na loď aj s Elenkou. Ak vás zaujíma ešte plavba loďou, ako sme boli pred... Už neplakaj, prídeme ešte raz na loď niekedy. Ak vás zaujíma, ako je to napríklad na lodi bez dieťaťa, keď sme boli pred 2 rokmi s Jankom, tak si pozrite staršie vlogy, ja vám ich tu nalinkujem, kde sme boli na lodi Costa Deliciosa. To bolo tiež zaujímavé a tiež sa plaví po nádherných mestách, ako je Mykonos, Santorini, Bari. A ja už idem zabávať, tak ak sa vám videjko páčilo, budem rada, ak nám dáte like, ak nám napíšete komentár, respektíve vašu skúsenosť s výletnou loďou, budem sa tešiť. Čaute.